Slab, zdraví ťa Luka Brasi 10X. Vyjadrím sa ku kauze Mačka na Demek v repe. Ja som pôvodne nechcel ani, aby to tam bolo. Volal som s Honzom Strachom, ten mi povedal, že to tam je spomenuté kúsok, že tam niečo z toho je a že mám to piči, nech to tam ostane. Ja keď sa s niekým bavím, tak sa vždycky s ním bavím s rešpektom. Keď som tam ten rešpekt necítil, tak som sa proste postavil a chcel som si to s ním vydiskutovať vonku. Postavil som sa preto, ne, že by som si kokot išiel niečo dokazovať alebo niečo, ale neviem, či ste na Demek v repe boli. Tam v tej miestnosti nejsú len tí porodcovia, je tam ďalších 30-40 ľudí, sú tam kamery, pičoviny, preto som to nechcel riešiť tam. Išiel som za ním, dotyčného som hore nenašiel, nič sa tam nestalo. Nech sa mu darí chlapcovi, nech maká, nech ide za svojimi snami. Ja budem ďalej trepovať a robiť dlhové more, dobre? Takže to máte tu vysvetlenie, všetko. Mačka, čo hovoríš na kauzu Mačka? Šok. Úplný šok.